Prvé trnavské derby, tak zaujímavé. V živote dnes reklamal, bol to ne. To asi tvoje není. Tak ahojte, vítame vás pri ďalšom vlogu. Tentokrát zo Zlatých Moraviec, kedy budeme sledovať vlastne zápas Série Trnava. A prišli sme úplne do iného sveta. No, pretože sme boli vyzbrojení na zimu. U nás bolo chladno. Ale tak nakoniec sme to všetko zhodili a sme v mikinkách. Tak poďme sa pozrieť spolu. Až tak. Stretli sme aj pána experta Laca Molnára. Ako typujete dnešný výsledok? Je to malé trnavské derby, tak asi myslím si, že z remízou budú všetci spokojní. Tak uvidíme, ako to teda dneska dopadne. Ďakujeme. Nech je dobrý futbal. Užite si ho. Ďakujem. Aj vy. Ja som hodne po ideálne. Prečo nie? Ahoj. Čauko, teším ma. Čau. Tak ako? Zadiaľ, to je normálne, nechýšku, ale to si môže vám ukázať katakom. Ja si idem, zadiaľ. Ideme? Aj. Pome. Mohli by sme ideme. Ideš na Enfield. Vidíš? Čo povieš na to, Luky? Zaujímavé. Že jediný vlastne, dá sa povedať, klub, ale či povedané štadión. Oni tu majú takto oddelené, že hráči prejdú pod celú tú trasu, bez toho, aby moc sa stretli s divákmi. Lebo po zápase sa tam hore zatvára tá modrá brána. Všetky sú na tej druhej, nie? Áno. Aha, takže aj tak teda. Páni rozhodci. Dobrý deň. Dobrý deň. A ty čo, keď pôjdeš doľava, tak sa dostaneš k tým výškam, tak? Lebo tam ešte ideš dobre, ideš dobre. Áno, všetko prepojíš. Dostaneš tam hľadci a môžete sviatú trávu. Tam je Serečky, tam je Trnava. Čo na to hovoríš? Že nejaké prekvapenie? Zatiaľ nevidím nejaké prekvapenie.
Slováka prvý. Ľubo Michalík dodá šťastce, ktorý svoju profesionálnu kariéru hrával Boltoner. Více, pozvúte. Podávate za Slovensko pokračovať v USK strede a v roku 2017 človekom perfektný človek a kamarát. Ľubo, ďakujeme! Takže Luky, Miňo, ako tipujete výsledok dnešného zápasu, keďže sa len začal hrať? Dneska by som tipol asi remíza 1-1. Luky? 0-2. 0-2, hej, Trnava, hej? 0-2, jasné, vieme. Tak užite si to s nami. Diskotek. Hej. Tak teraz to ukážem, hej? Pozrite sa, čo on robí. A nohy zapoj. Haló. Opakovaná dá? Prečo to urobili, ale či sa hráči pohli za bielu, to neviem, nevidel som, ale pozriem si to znova. No očividne, Gašparík je dosť nervózny. Uvidíme, čo sa bude diať, no. Tak zápas sa nám skončil výsledkom 2-0 pre Trnavu, tak ako som tipoval. Zasa tipol správne.
Som expert. Na budúce mi to vyjde, hádam. Miňo, a ty čo? Čo mám povedať? Spokojný s výsledkom? Jasné, že nie. Čakal som 3 body dneska. Aj také sú zápasy. Forma tam nebola ani na jednej strane, by som mal povedal, takže... Asi remíza by som typol normálne, bez tých striedaní, že by mal byť. No, no, áno. Ale tá penálta ovplyvnila celý zápas. Čo to Je to tu. Takže do súťaže, môže byť, neviem. Do súťaže bude ďalší dres. Spokojný s výsledkom? Spokojné s výsledkom? Áno. Super. Šťastnú cestu. Takže máme za sebou asi ďalší vlog, by som povedal, ďalšiu cestu. Asi už všetci vidíte, že je tma, takže sme prišli dosť neskoro. Je už 9 hodín. A ja vystupujem, to na kolega pokračuje ďalej, domkou, ešte hodinku. Ďakujeme hlavne Milanovi zo Serede, že nás povodil po štadióne, že nám vec poukazoval. Ty katakomby. Nie, dobre to bolo, fakt dobre. Hlavne by som povedal, že to bolo také iné. Určite. Dobre, máme to za sebou, ja idem ďalej. Sledujte nás, lajkujte, subscribujte, ja neviem ešte čo, followujte. Všetko možné, čo sa tam dá. Čaute.